Ahojte, ahojte. Už 2 dní som chorý a som doma. A už mi dochádzajú nápady na napísanie článkov a keďže vás chcem ochrániť pred nudnými článkami, tak vám natáčam tento videoblog, ktorý je svojský, pretože sa vás pýtam v tomto videoblogu, pozrite, ako mi už dochádzajú slovenské slova, v tomto videoblogu, čo by ste chceli, aby som vám napísal o čom. Dobre?